Skúšaj. Či to tak je, alebo nie. No u nás to tak je a dnes večer, nie za mesiac, v tom momente a v tejto chvíli môžeš vyhrať 1300 eur, takže už má. Naozaj nehnevajte, pretože nehráme. A to sme začali na 150 eur, čo bolo tiež dosť adekvátne a dosť adekvátna hodnota k tejto hre. Ale nakoľko ste boli tak aktívni, tak rýchli a nakoľko máme rýchle prepojovanie, je piatok večer a vy sa chcete zabaviť, my vám chceme rozdať peniaze, preto je tu sexy výhra, nie je proti vám. To znamená, že tak silno sme vás namotivovali, že teraz ma už v tom nechajte a poďte si pre tých 1300 eur, pretože naozaj je sú dokážete ich vyhrať. Haló, haló, dobrý večer. Dobrý večer. Vaša odpoveď? Pontiak. Pontiak. Nie je to Pontiak, ale vy skúste ešte popremýšľať. Haló, haló, dobrý večer. Haló, haló. Haló. Áno, Alfa Romeo. Alfa Romeo. Alfa Romeo sme tu už tiež niekoľkokrát mali, takže Alfa Romeo nehrá. To znamená, už tu máte napísaných kopu značiek. Nejaké modely. Čiže nesprávne odpovede. A ja vás teraz už prosím o správnu odpoveď. Pretože naozaj ráno o 1300 eur, takže to nie je 1300 korún. Ani slovenských, ani českých. Je to 1300 eur, ktoré naozaj môžu byť vašich. A my ich chceme rozdať, my sme tu neni proti vám. Práve preto vás tu motivujem, práve preto som tu. Pretože vás chcem urobiť bohatším. A všetko z pohodlia vášho domova. Preto tu je sexy výhra. Preto som tu ja, aby som nešla spať s tým pocitom, že tu chcete nechať 1300 eur a nehráme žiadnu matematickú úlohu. Konečne tu není nejaká matematika neskoro večer. Máte hľadať značky auta, čo je v podstate dosť dobrá zábava, pretože si precvičíte to, môžete dámy vyskúšať chlapov, že vždycky sa tak vychvalujú. Sedemdesiatsedem. Špatných, nesprávnych odpovedí sme tu mali dnes večer. Nesprávnych. 77. N.I. 0900 700 777. Nesprávnych odpovedí 77. To je neskutočne vysoké číslo. A ja chcem jednu správnu odpoveď a rozdám vám 1300 eur. A už teraz naozaj vážne, berte to vážne, pretože nechcem počuť tieto nesprávne odpovede a bolo ich tu už 77. 0900 700 777 je naše telefónne číslo a už nechcem počuť nesprávnu odpoveď, pretože dnes večer si odtiaľto môžete zobrať 1300 eur. A to myslím naozaj vážne. Chcem počuť značku auta. Na písmeno O. Nemá to byť Octavia, žiadne Alfa Romeo a kopu ďalších, čo tu už boli. Sú nesprávne. A kto si dá zapol teraz? Tak poďte, možno máte práve tú správnu odpoveď. Nemôže to byť Octavia, pretože tu pozná každý a snáď si nemyslíte, že budeme hrať o 1300 eur za nejakú Octaviu. Takže, toto už všetko vidíte. Povedala som vám, že dnes večer sme tu mali 77 nesprávnych odpovedí. Kto sa nevzdá? Haló, haló, dobrý večer. Haló. Haló, haló, vítajte. 3, 2, 1. Neskladajte telefón, hlavne. Nehryziem. Mám tu len váš hlas, to znamená, že vám neublížim. Jediné,
ako vás môžem potešiť, je 1300 euro. 0900 700 77 je naše telefónne číslo, ktoré rýchlo vyťukáte. Haló, haló, dobrý večer. Haló. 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 Vaša odpoveď. Prešov. To je mesto. 1300 euro. Haló, haló, dobrý večer. Počujeme sa? Áno. Dobrý večer. Dobrý večer. Nebolo by to vojenské otečko? 1300 euro. Čo mám s vami urobiť? Zo 150 eur som vás namotivovala na 1300 euro, tak si ich poďte odtiaľ to už zobrať. Nie sú moje, takže o to lepšie sa to rozdáva. Hľadám značku auta, nie model. A chcem otvoriť túto obálku. Nie na konci vysielania, chcem otvoriť túto obálku. Kedy? Keď mi poviete správnu odpoveď a nechcem počuť už nesprávne odpovede, chcem len a len správnu odpoveď a odmením vás 1300 eurami. Tak čo? Ako sa dohodneme? Jediné, čo vy musíte urobiť, je z pohodlia vášho domova, alebo neviem, kde sa teraz nachádzate, ja vás hľadať nemôžem. Vytočíte toto telefónne číslo. Ak ste neni doma sám a vo veľkom niečo oslavujete, je piatok, už len to sa oplatí oslaviť, že? Áno? Pomôžeme. Blížime sa ku koncu hry. A ja vám pomôžem. Druhé písmeno je tiež O. Nie, že tiež. Druhé písmeno je O. Čiže toto písmeno O je druhé. ...0900 700 777, a vy to máte na obrazovke. To znamená, že je druhé. Na druhom mieste je písmeno O. Pomohla som niekomu? Zúžil sa vám trošku ten pohľad, pretože sme na konci hry. Koniec hry. A preto som vám pomohla. Preto chcem, aby niekto vyhral týchto 1300 eur. 0900 700 777. A ja som vám pomohla, pretože to O je na druhom mieste. Je to druhé písmeno v poradí. Hráme o 1300 eur. Jediné, čo je pro...